Vítam ťa pri ďalšej opäť parádnej časti nášho parádneho podcastu Automobilová cirkev. Dnes tu je znova vysmiatý Fajlo, Ako vždy, čaute. ktorý sa zdáva praví zdravou rukou. Čiže áno, znova je tu Fajlo. A dneska nám zase Fajlo povie, že čo ideme riešiť. A okrem Fajla je tu Miňo. Áno, stále Miňo, som pozdrav. Tu. Ahoj. Dobre. Čo budeme dnes riešiť, Miňo? To nám povie Fajlo. Ale nie. Ideme sa baviť o predsudkoch automobilizmu, ktoré môžem rovno rozstreliť, lebo mám taký dobrý predsudok, že keď sa na teba v noci lepí S5, tak sa chce naháňať. Tak som sa jednej teraz v piatok uhol a ten kár zapol majaky a zobral mi techničák. Skoro som si ho No, čiže presne predsudok vidí, že S5 v noci vybývanú B8, tak bude sa naháňať. Potom som mal predsudok, že vidím mladého policajta normálneho, tak bude v pohode. Potom padla otázka, že doklady som si zabudol, to som vedel, že nemám hneď. Pil si? Ne, ty si pil? Čo sa ti jedná? Nedal mi ani fúkať, len som začal vypytovať, či mám zapísané podložky. A videl som na ňom, že nemá cenu hovoriť, že mám. Mária. A začal byť, vieš, že nemal som doklady pri sebe, lebo ja som len vyťahol auto z garáže, vieš, že kolega sa chcel previesť so mnou a som ma pýtal akurát, či ma nezastavujú často policajti. Hovorím, že hej, ale nikdy sa nič není. Ďalší predsudok. Však vlastne mali sme o tom celú Áno, čas, no. že v zásade je to v pohode. Ale musím oceniť, nie. že tu S5 majú V8 s manuálom, kváterom. Okay. Čo akože môže byť dosť hadus. Hneď sa naše potočil cez zákaz otočenia, policajt. Cením, pozdravujem. Dostal som len pokutu, akože a teda techničák mi zobral, takže je to A čo si išiel rýchlo? Či... Nič, práve som šiel 40 po dierách, som sa triasol, ako kokot, ešte som ho pustil, nech ide predo mňa. Že akože fakt som nerobil, že nič. Že som že úplne, že mal som studené auto vnútri -6, že kým začne ten diesel kúriť, tak to akože trvá. To není predsudok. No a normálne ma obehol, takto na mňa dvaja kári pozerali, už som vedel, že som v piči, keď sú dvaja tlstí v S5, že to nebudú normálni ľudia. Bo keď máš S5 starú, tak nejsi tlstý, lebo nemáš na jedlo. Že sa o ňu musíš starať. A normálne zobral návažno. Začal sa ma pýtať na doklady, hovorím, že zabudol som si, začal sa ma pýtať na poistku, hovorím, že mám ale v maili. Až od 1.1.2025 môžete mať poistku v papírovej forme, teda v digitálnej, hovorím si kokot, akože to si fakt, že kokot. Keď som mu tú poistku takto ukázal na telefóne a potom začal, či mám podložky zapísané. To som už vedel, že keď poviem, že hej, tak sa ma spýta, či mám pri sebe veľký techničák. Tak som povedal, že nemám. A on, že tak si dajte dole a choďte na inšpektorát sa preukázať, že už ich nemáte. A neviem, že to má aký zmysel, ty kokos. Čiže predsudky. To bolo aké auto? Tvoje. Toledo? No. OK. Nejaký problémik? Nie, ja len som bol zvedavý na to, že čo sa tam dialo vlastne, že čo za tým bolo, akože snažím sa si vizualizovať. Nič, čo som bral, že pomaličky, fakt, že pomaličky, dokonca som zastavil na oranžovú, ešte som mohol prejsť, neviem, diaľničná polícia, neviem, čo robili na prízologickej. Takže toto je môj predsudok policajný, to je taký najčastejší predsudok. OK. Okrem toho, akože mňa najzásadnejší predsudok, čo mi napadá... Konečne. Inak písal nám niekto na Spotify, že neurobíme merch, že napadol ma Huliak. Hej? Mohli by sme. Nemá on copyright na svoje meno? Podľa mňa nemá. Ne, musíme si presne robiť srandu z Huliaka, lebo nás napadne pani ministerka kultúry. Aj keď my asi nejsme kultúra, takže asi na nás nič nemôže. Sme diskultúra, no. Ona je vlastne tiež taká nekultúra, čiže je to jedno. Ministerka nekultúry a napadol ma Huliak. Hej. Dobre, akože o tom by sme sa mohli pobaviť ešte po podcaste. Najzásadnejší predsudok, čo sa týka automobilizmu ako takého celého. Nie si nejaký slovosledný. Že? Kokos sa snažím. Fokálne znejúci. To asi tými vlasmi, vieš. Mám dnes nejak veľa vlasov. Mi bolo povedané. Áno. Bol si Takže ojebaný. zrejme to bude tým. Najzásadnejší predsudok za mňa je, že moja 1.8 benzínová žerie 8 litrov, že kokota, ty máš 3.6, že tak to žerie 16. Vieš, že takto to ľudia nejak si predstavujú a berú, že dvojnásobný objem, dvojnásobná spotreba, že
že či to reálne je tak, ako to vidíš ty, ako 5.2 Jeep LPG. Ja to vidím tak, že tankujem každý druhý deň. Za 5 €. Mňa sa cena pohodných hmot nerotýka, aj furt tankujem za desku. Presne. Ne, no, tak je to... Finančná gramotnosť, it's finest. Hej, preto mám 5-litrové auto pred domom. Teda ne pred domom, lebo tam nedošlo, lebo neštartuje aktuálne. Je pred kanceláriou na návštevách. No je to sračka, lebo není to tak. Akože veľakrát paradoxne ten väčší objem, jak hovoria starí fotri, sa menej namáha. Hej, ale... presne, to sa menej narobí a nemusíš to tak vytáčať. Áno, potáhne od spodu. No je to sračka, tak tie autá, aj moderné, silné, dáme tomu, že sa zastavujú na 10 litroch. Reálne aj SM5. Ale akože, ja keď to porovnám, také úplne, že najbežnejšie auto, čo ma napadne, že atmosférická 318, 1.8 benzínová, hej, 36, ktorá nič nejde a žere 8 až 10 litrov a taká, že 328, tá už ide a zožerie tiež 8 až 10 litrov, hej. Oleja. Nie to až tie novšie motory, potom M54. Hej, ono je to halucinácia, hlavne pri tých starých Bavorákoch, že vlastne hociaký starý Bavorák benzínový máš, tak máš rovnakú spotrebu, len rozdielnú diagnostiku. Dynamiku. Áno, presne tak, že toto je tá halus, áno, že ak si kupujete štvorvalec akože v rámci ušetrenia niečoho, tak úplne to tak nefunguje. Áno, a tiež by som spomenul, teraz bol kamarát v Amerike, mali tam, neviem, čo to bolo, či ne Escalade, nejakú takúto proste 6-metrovú stodolu, obrovskú sračku, tiež nejaký 6 liter a vyjazdili dlhodobo za 11. A boli v tom 5 či koľkati. Čo akože tá efektivita toho, že jazdíš normálne 130 na obrovskom aute, nie je to na tie naše vtipné GLS-ka, to je proste za mňa to tiež predsudok. Ako ono v zásade asi záleží hlavne od trasy, hej, že iné je posúvať sa po meste v kolone a iné je ísť 100 kilometrov na šupu. Budeme sa o tejto téme znamená baviť, keď kúpiš to, čo chceš kúpiť. Dohodnuté. Ale akože aj keď porovnáš, že napríklad ako išli teraz, že Superb 2.0 TDI, koľko žerie? 7? No môj, to bol Passat, ale žeral 8. No. A moja 730 20-ročná naftová v automate žerie 7. Keď funguje, tak 6 alebo 7. No. 7. No. Že a je to podľa mňa zaujímavejšie, ale akože toto je ten veľký highlight, hej, že obrovský predsudok v rámci tej spotreby. Vede si na Tuareg. Kámo, nehovor mi to, lebo mňa to boli finančne, keď to počúvam, čo si mal doma. Jazdil som aj na 5 litry TDIčku, čiže vede si na Tuareg a robil som na tom 11 litrov spotrebu dlhodobo. On len chce povedať, že bohatý človek a nevie ako. To nie, to vôbec nie. Povedz mi, kto šoferuje lepšie, muži alebo ženy? A prečo sa hovorí, že muži? Na toto nebudem odpovedať. Prečo? Tak preventívne, lebo to Lebo sa bojíš, že budeš kategorizovaný do oboch pohlaví? Nie, aj búraš, aj šmíkaš? Nie, lebo ty si tu od toho, aby si uražal ľudí a etnika, skupiny a teda pohlavia. Vieš, čo má spoločné Izrael a Brezno? Obidve sú určité lokality niekde, ktoré si vybrala nejaká menšina, aby tam žila. Len teda v Brezne to neboli Židia, ale cigáni. Dobre, nie? Výborné. Keď mám teda niekoho pourážať. Dobre, Brezno spomenuté, takže môžeme ísť ďalej. Dan, áno. Nie, tak ale je to predsudok, že muži šoferujú lepšie ako ženy, nie? Akože, a pritom ja som si nielen v mojej práci žil toľko chlapov, ktorí typické, máš obhliadku na silné auto, predávaš silné auto. Naposledy som predával S-kový Cayenne. Chlapík si dal za volantom, vieš, že normálne, keď akože chceš ísť normálne, tak akože takto, nie? Áno, klasika. A čo ma baví, a to robí väčšina fotorov, ktorí ja mám odjazdené a všetko, jebne plný plyn a on urobí niečo takéto s volantom. Proste predkloní sa a takto chytí volant. Vieš, a to je zároveň ten istý človek, ktorý ti potom povie, že žena, nedávaj parkovať, lebo ty najebe do patníku, rozrazí ti nárazník. Vieš, a pritom on, keď zdúpne plný plyn, tak chytí bipolárny krč, ty kokot, jak Stephen Hawking na volante. Vieš, že to sú
To sú že extrémne predsudky proste títo ľudia. Neviem, čo znamená bipolárny, že teda viem o to odveci, ale to je presne to. Ale akože áno, no, v zásade sa to tak hovorí, ale to záleží presne, že individuálne. To je to isté, ako že mladý človek nemôže dobre jazdiť. Čo väčšinou hovoria práve títo fotri, ktorí chytia Hawkingov krč za volantom, keď pridajú plný plyn. Môže nejaký mladý človek dobre jazdiť? Môže. Čo si chcel počuť? Nemôže? Prečo by nemohol? Tak môže. Ja by som to akože nazval tak, že ja som za mojich 5 rokov v vodičáku, podľa mňa za 4 som prekonal možno dvojnásobne to, čo nazdieľa mama za celý život. A áno, v tom ponímaní, však poisťovňa, to je klasika, tak ja mám akože 6 rokov, tak mne dajú poistku na ten zasratý Civic 400 na rok. Keď to napíša na mamku, tak budú platiť ešte oni mne za tú poistku toho auta. Pritom kilometrovo som mamu už dávno predbehol. Toto je blbé, no. Toto je taký tiež, akože ja to chápem, že väčšine mladých ľudí kúruje v tom, ako jazdia, akože asi nielen mladým, ale mohlo by to byť také, že kdokoľko najazdil, možno tak jazdí. Zase to je tiež. A kto ti to bude počítať? To bude mať každý svojho poisťováka, čo bude za tebou sedieť? Tak by to presne malo byť. Zapisovať ti, že... Môžeme to robiť ako komunizme, že každý bude robiť to isté. Prekladať 6 papierov. Vieš, že ty budeš poisťovák a budeš sledovať, koľko som najazdil. To je dobré. Fiktívne platený. To je dobré. Zase tiež, že najazdené kilometre sú asi tiež predsudok, lebo však niekto môže jazdiť po diaľniciach celý deň a má z toho hovno. Takže. Ma dostalo to ticho. Môže? Môže. Tak si koko, tak sa napí, dáme si strich. Dáme si strik. No hovor ďalej. Zas ja? Ja to si vyhrniem rukávy. Čo predsudok BMW a smerovky? Ako to vnímaš? No ja to vnímam osobne, lebo ja chodím bokom aj na Civicu, ako si mohol vidieť. A bez smeroviek. Tak... Jebne to bokom za krúte a bez smerovky. No ja som sa na to pýtal chalanov a kamoš mi s vážnym ksichtom povedal, že to je tým, že sa dáva smerovka na piču, keď driftuješ, lebo točíš nápek, ak odbačaš. A vravíš, to myslel vážne, že tak to fakt vznikol ten predsudok, ja moc neverím. Ale akože môže byť. No neviem, ale to je skôr taký ten predsudok, že prémiovka alebo drahé auto, tak je za volantom blbec. Áno. Tak by som to tiež zhodnotil, čo častokrát je aj pravda. Áno, ale zase akože potom by to bolo také, že čím väčší blbec, tým drahšie auto, tým viac peňazí, že akože ten blbec asi není schopný. Nemusí to práve, že tak byť, vieš, že častokrát je to práve to, že takýto 20-ročný miňo si zoberie úver na 25 000 auto a nedáva smerovky potom. A zoberú mu techničak. Napríklad. Tak, aj také veci sa dejú. Áno, v prírode sa to stáva. Tak ono môže byť, že keď si niekto kúpi 100 000 GLS-ko čierne, aby si chodil po meste, tak asi má iné ego ako niekto, kto si kúpi striebornú sedmičku. Vieš, že to môže byť možno aj o tom. Ja mám rád taký ten predsudok, že veľké auto rovná sa malý kokot. To je... Ty vole, tak to ty musíš mať iný kijak. Súdiac podľa toho, na čom si prišiel dneska. Potom mi ho dáš poťažkať, hej? Zlomíš si ruky. Odkedy mi narastlo koleno, je to v pohode. Si nemusím zalamovať. Strašne oceňujem, že sa tu držím držať. Snažím držať nejakú intelektuálnu úroveň a potom vždy prídeš ty nejakým verbálnym prešmíkom a pôjdeš úplnú sračku. A celý to pokazíš. No, všetky tieto dobroty som sa naučil od teba. No ale fakt, keď si spomenul tie smerovky na Bavorákoch, tak akože kde to vzniklo? Lebo ja si myslím, že viem, akože z čoho to pochádza. No, však tak, ako sme sa bavili, akože podľa mňa je to o tej arogancii toho daného individuála, ale je to u prémiovky. Vôbec, kámo, ja akože som taký tupec, že ešte parkujem pred domom a dám smerovku. Máme parkovať. Si to opakovane dokázal. Choď mi ukazovať.
akože Keby ti na tej Neumovej arche fungovali senzory aspoň. Hej, no však to je v riešení. A Jasne. teraz tiež som hodil také smutné oči na teba, keď si ma poslal zaparkovať a odišiel, si ma opustil. Tam som ísť najprv ja, potom som si šmol dvakrát väčšie miesto voľné, tak tam som šiel ja s mojím dvakrát menším autom. Áno, však logicky, tiež si hovorím, že je to Milan. Tak je to v riešení taká unifikovaná odpoveď, vás Bavorák listovka niečo funguje? Nefunguje? Nie. Práve včera som dostal informáciu o nacenení. A práve minulý týždeň to bolo v servise, aby zistili, že kde je problém. A? No problém je, 3 parkovacie senzory sú KO a 2 predné, 1 zadný, 2 predné, jeden predný stojí 70 niečo, jeden zadný stojí 40 niečo. No to si na to je totálka vlastne. plus minus 2 kilča. To už je na cene vozidla. No ja si myslím, že smerovky vznikli pri Bavorákoch tým, že aby si vedel používať tú sasratú páčku, čo vznikla pri 65-ke, tak musí mať 2 maturity. Lebo reálne mŕte ľudí to nevie používať. Akože niektoré auta sú také, ale podľa mňa veľmi špecifické sú na toto Mercedesy, lebo viac menej tie auta to majú tak unifikované naprieč všetkými značkami. Ale Mercedes je iná liga, že jednou páčkou ovládaš všetko, okrem tempomatu. Tam je to halus, keď ti šmykne ruka na Mercedes, tak si vyradíš, zapneš stierač, vypneš svetla, zapneš smerovku. Hej. Katapult. Ešte aj vyblikáš. To len aby teda ste chápali, smerovky na Bavorákoch sú spravené, takže necvakneš smerovku, že ti neostane hore. Ale máš jednu palu, kedy ti cvakne 3-krát a potom máš druhú, kedy cvaká non-stop, ale smerovka sa vráti dole. Čiže, nevráti sa. No, ostane ti normálne. No tak áno, že vráti sa hneď vlastne. Čiže ty sedíš za volantom, smerovky blikajú a páčku máš rovno. A potom ten majiteľ začne robiť toto, že dáva páčku hore, dole, nech to nejako vypne. Blika doľava doprava, za ním je celá kolona aut taká, že nejdem. A smerovky ti furt blikajú. Čiže veľa ľudí proste nepoužíva smerovky. Podľa mňa to je tým. OK, akože toto je zaujímavá idea. Stretol som sa s tým inak, že už som stretol párkrát pred sebou takého exota, že koľko to som nechcel, tripling doprava a ja dám tripling doľava a do piče doprava a doľava. No, ja mám akože pocit, že to je z toho. Môže byť. Ale akože celkovo však ten tripling viac menej má už takmer každé auto tiež a ten funguje podobne, hej, že tam ti nevyskakuje smerovka. Áno, takže je to presudok vlastne, že Bavorák nedáva smerovky, alebo je to fakt? Je to fakt. Ja som teraz stretol s tým, že ani Audi nedávajú smerovky. No, veď presne, akože podľa mňa je to prémiovka. To je, že Bavorák, Mercedes, Audi. Môžeme brať 15-ročné Audi ako prémiovku? Lebo práve tam nájdeš takého dekla za volantom. Dekla. Keď inak hovoríš o dekloch, ja som teraz spomenul, to je možno predsudok tiež, že keď vidíš PT Cruiser, dáme sem fotku, lebo to je proste strašne šeredné auto, čo väčšina z vás nevie asi ako vyzerá. PT Cruiser, keď vidíš na ceste, tak si povieš, že aha, ide kokot. Vieš, že... Čo ja viem, akože ja som toto mával, že pri multiple, hej? Víš, prečo má multiple tak veľké okná? No, aby každý videl, aký kokot to jazdí. Ale PT Cruiser je tak zvláštne auto, až je zaujímavé. Nehovorím, že je pekné, ale je zaujímavé svojím spôsobom. Áno, ono má hlavne veľmi zaujímavé praktické riešenia. Má stolík v kufri, ktorý sme využili, keď sme vypisovali poistnú radosť. Hej. Ale iné som chcel povedať, že PT Cruiser má normálne, že extrémne fanbase na Facebooku. Hej. Ja som sa zo strany pridal do 2 skupín. Kedysi sme inak predávali SRT-čko PT Cruiser, normálne štvorvalcové SRT-čko, myslím, že to malo 140 kW a strašne lacno bolo, že za 2,5 alebo tak a ja kúkam, že kokot, budem sa hambiť, nebudem sa hambiť. To by ti presne pasovalo. Také auto. Akože dobrá halus, no. Som nepočul v živote. No, však ani ja, a mali sme to v ponuke. Každopádne v tých skupinách je akože extrém, to je tak mimo našej témy, ale pridaj sa do skupiny PT Cruiser, to je šialenosť. Akože tam sú takí tí echt ľudia s tými autami, ja neviem, tam na tom vyháňajú, že ja zrejme, aký mám rádio v mojom PTčku. Čiže odporúčam PT skupiny. No a dajme si ešte jeden parádny predsudok, ktorý máme. Japonci sa nekazia. 2.2 diesel. Dobre, si našepkal. Vieš čo, v zásade akože, ako aký,
a hlavne aké motorizácie, no, že Ankel. Weigel. A v zásade akože tie benzínové atmosférické motory, majú oni vôbec niečo preplňované, tí Japonci? Si debil? Benzínové, ale akože z takých bežných aut. Neviem. Majú. Si debil? Jasné, tu Jay-Z, vieš. Prvé, čo som videl, bola Supra s takýmto turbom. Hej. Nie, myslím také tie bežné rodinné autá. No robia niečo, že nie je hybridné? Robia, ale nikto to nechce. Vieš, že Corollu, keď si kúpiš bez hybridu, tak to je, keď si kúpiš... No, ale to je to, že akože vo väčšine ja registrujem tie autá ako také, že bude to hybrid, ktorý sa nekazí, alebo je to atmosféra, ktorá sa v zásade nejako nekazí. Potom, keď už príde na to, že je to nafťak, tak to už vie byť iné kafé, no. To je tá sranda, že vlastne Japonci sa fakt nekazia, kým nemáš teda vankel, ktorý kamarát má vankel, nepojazdný už 2 roky, ale to tým, že ho prel o stenu, nie tým, že by ten vankel bol zlý. Ale to bola proste vždy halu, že ty si taký večer, že poďme sa previesť a že dobereš akože takú nevidnú zábavu. Vieš, ty proste ideš do auta, naštartuješ a ideš. Ne, majiteľ vankelu čekuje olej, čekuje koľko benzínu, či je dosť oleja v benzíne, čekuje, či toto hento, ostrekova čekuje, či je dosť. On kým naštartuje tú pičovinu, tak teba aj prejde, chuť sa ísť voziť. Čiže to sú vankle. Nemám žiadneho takéhoto známeho, takže neviem, čo to obnáša, ale akože svojej doby tiež boli veľmi lacné RX 8, alebo v čom to bývalo. Kone pomerne sú stále lacné na to, že to je parádne auto, jazdne, všetkým je super, len vankel je presne auto pre majiteľa Androidu, ktorý proste chce si celý deň meniť launcher a čistiť rámky a vieš, že... Alebo keď máš proste Linux, hej, to vieš, že keď má niekto Linux Android zároveň, tak je veľká šanca, že bude mať buď Tesla alebo vankel, lebo to sú proste autá, že to musíš proste sa modliť k tomu, aby to je Olcit, ten vankel. Musíš splniť všetky štatistiky, aby to auto šlo a potom ešte to auto, aj to auto musí chcieť ísť proste, vieš, že... Musí byť správna konštalácia. Musí byť správna konštalácia všetkého, aby to fungovalo. Ale je to halucinácia, že Japonci čo chytia, to je dobré, okrem dieslu. Hej, toto je diesel. akože zaujímavosť. No, tak to je kapitola sama o sebe. Proste Japonci a diesel, oni podľa mňa na schvál to chcú robiť zle. Bo to není možné, aby akože... Hej, je to taká zaujímavosť, že toto tiež tomu úplne nerozumiem, že fakt je to také, že čo chytí Japonec do ruky, tak to je, že malé. tutovka. A štvorčekované. ale tie dízle a to je, že nie ako u niektorých značiek, že dobre, že u Bavoráku proste F-kovú generáciu si nekúpiš, lebo sú to dojebance rád rádom, ale toto je, že každý japonský dízel je haluška. Na Facebooku je Čávo, ktorý vypisuje komentáre pod každý jeden automobilový článok, ako treba žalovať Mazdu za ich 2.2 diesel. No to robí asi 4 mesiace. Non-stop, všade ho vidím. Dobre, tak nech sa ozve, pošleme mu tričko, napadol ma Huliak. Šimkovičová ti dá ban na nekultúru. No, čo ďalej? Aké máš predsudky ešte schované v etalóne na nás? Čo ďalej? Čo znamená prémiová značka napríklad? Že čo si pod tým vie človek predstaviť? Že či je to kvalita, či je to, že to auto bude jazdiť večne. Toto je možno predsudok, že prémiová značka rovná sa kvalita. Čo tu na mňa skúšaš, tak hovor. Že akože moja vlastná skúsenosť je taká, že ja keď som o autách vedel, že nič. To je vtedy, keď si mal ten bageto robič. Hej, mal som Peugeot, ktorý v zásade nikdy nič nepotreboval a chcel som preskočiť do BMWčka a mal som vyhliadnutú 34 a bral som to tak, že kokočak, prémiová značka, to sa nikdy v živote nepokazí. To znamená, že 1 000 000 kilometrov a bez poruchy a neviem čo. No, celkom som z toho, akože to bolo veľké vytriezvenie, ale zase ďakujem za to, lebo pri tom aute som sa naučil všetko, čo o autách viem, lebo všetko sa tam vysralo. Všetkých 6 vecí. Fajne. Za toto, že BMWčko, že 1 000 000 kilometrov bez servisu by som nebol takéto to directed by, vieš. Smutnú onu. Hej, no je to predsudok, že prémiovky sa nekazia a mali byť kvalitné, tak na tú tvoju otázku nech ti odpoviem výnimočne.
Tak ja čakám od prémiovky, že nebudem mať plast agresívny, to znamená, že keď sa o neho buchnem, tak si rozrazím lepku, napríklad v tej Dazii a nejaké tie materiály, jazdné vlastnosti a tieto veci, hej. To je otázka, že to je predsudok, lebo veľa prémiových aut jazdí k piči aktuálnych. Toto teraz už to aj ja tak mám, že to takto vnímam, ale akože kedysi to tak nebolo, hej, že toto je také, že... Ono to tak asi, že kedysi bolo, že tie auta, keď boli nové, tak boli fakt neprestrelné do tej už na doby 2005-10. Dokým nepíči napríklad tie F-kové rady presne, tak tie prémiové značky to robili tak, že však kokos, akože stará prémiovka, to je jedno, či to je Mercedes, či to je Audi, Range Rover nebudeme spomínať v tejto téme vôbec. Proste keď si kúpiš starý nemecký diesel, tak proste keď sa to budeš starať, to bude asi dovždy. A to je záruka akože kvality. Hej, tam to není predsudok. A možno z toho ten predsudok vznikol na dnešnú dobu, že tak je doteraz, ale není. Lebo proste není. To tak bohužiaľ. Čo asi není vina tých automobiliek. Či je? To je otázka, akože... Ale v závislosti, ono je to vždy podľa mňa otázka histórie a servisu. Vieš, že kto sa ako staral, po kom si kúpil. Neviem, sa vtedy stalo, len som to povedal ako prvý rok, keď hovoríš o histórii. No a ešte ťa zabijem jednou vecou, obľúbeným predsudkom všetkých ľudí po 50-ke. Ideš rýchlo, ideš nebezpečne. Je to pravda? Nie je to pravda? A rýchlo je nad 40 km/h v tomto prípade. To je už len to samotné, že, vieš, že presne ako hovorí Uni ten Dedulo, tí mladí na tých Fordoch také fofry jazdia, vieš, že... Zapol som forsáž, bez mi prepína rádio, tuto na snowboarde príde občas zozadu. Nehovorím svetovaný, ideš nebezpečne, hovorím rýchlo. No, áno, to je tá prvá vec, že čo je rýchlo? Je 150 na diaľnici rýchlo? Je 150 v dedine rýchlo? Asi hej, ale akože na diaľnici je to OK, vieš, že... Ako v zásade podľa mňa úplne postačuje ísť v rámci tých zákonných limitov. Hej, že 150 je mierne nad. A v zásade v pohode na diaľnici, ale akože 140 tachometrových je úplne safe a nezoberú ti ani techničák napríklad. No ja som šiel 40 po mesiac, zobral mi techničák. No vidíš, tak to máš za to. Teraz si vygeneroval predsudok. Ne, mne ide len o to, že za mňa je bezpečnejšie ísť 150 po diaľnici ako 90 napríklad. Vieš. To áno. A nikto nepovie, že ideš pomaly ty kokot nebezpečný proste. Presne to je áno, že v tých určitých prípadoch je to tak, že napríklad keď sa niekde ponáhľaš, respektíve dnešná doba je taká, podľa mňa, že my mladí, respektíve tí mladí, tí starí, veľa cestujeme. Pracovne, rodinne, akokoľvek. Proste sme zvyknutí veľa cestovať a je nám to úplne prirodzené, čiže pre nás je normálka ísť 200 kilometrov na šupu a teraz, keď chytíš nejakého dôchodcu, ktorý v meste, aj mimo mesta, aj všade ide stále konštantných 54 km/h a ani o jeden viac a nemôžeš ho obehnúť, lebo buď máš plnú čiaru a vtedy nič nejde samozrejme, alebo keď nie je plná a môžeš obiehať, tak vtedy idú oproti za kolóny. Tak akože to je dobré o nervy a nakoniec ho obiehaš v takej krízovke, že... Mne povedal, že som kokot, lebo chodím rýchlo. A ty obiehaš v krízovke. To som nepovedal. Ale tak to je vlastne to, že tá príčina toho, že už ti prasknú nervy, vytečú ti nervy a už musíš proste to tam strúhnuť, lebo by ťa jeblo. Áno. Je tiež fajn, akože je to predsudok, nie je to predsudok, že seniori jazdia pomaly. Lebo napríklad môj detko, kým jazdil, tak on lietal ako plný kár. Všade. Akože on kedysi jazdieval preteky a on... Ja by si ho zavolal, no povie si, že pre Boha, ale mordy, čiže sú všade výnimky. Aj v týchto predsudkových témach sú vždy výnimky. A treba sa o tom konverzovať, jak sa hovorí. Špeciálne diskutovať. Ale uvažujem, že sme nejaký ešte taký špeciálne nerozrazili, ale spomenuli sme spotrebu, spomenuli sme bavarácké smerovky, tému, že či jazdia lepšie chlapi alebo ženy si skipol, čo je asi fajn, lebo... Ako čo ja viem, však vyjadrili sme sa k tomu, podľa mňa. Sú to všetko predsudky, môžeme to uzavrieť tak, dá sa vždy nájsť niečo, čo je inak, ako je niečo iné.
Snažím sa niečo tak zamotiť, jak si zamotal intro, ale... Ja som nič nezamotal. Úplne transparentne a Ani otvorene. Tak to je veľká škoda. Dobre, tak vám ďakujeme, že ste nás opätovne počúvali, sledovali a čo sa ešte nedozvedeli. Zdieľajte, komentujte, píšte, volajte. Dávajte nám návrhy na merch. Objednávajte trička. Tak, áno. Merch na Podol na Huliak, čo skoro v predaji. Čaute. Čaute.